14. Á, dobre, stačilo kopírovania od Boga. Nemôžem ho kopírovať takto neustále. Stále ho spomínam vo vlogoch, robím mu tú reklamu za mojom channel, potom všetci idete na ňo a moje video ani nedopozeráte. Nemôžem to takto robiť. Akože kebyže ma po mne, aspoň v jednom videu, tak určite, aby som mu to spravil akože na oplátku. Viete, jak sa to robí takto. My bratia let's playeri, čo točíme náš životný príbeh, našu životnú hru a tak. Náš životný sídliskový sen si točíme, ako tu žijeme v Čechách, ako aj v Slovensku, v Jelencii, v Barzde, v Nitre, v Bratislave, Gogo žije. Chodí si na krastkony, či ak sa tomu říka. Tam do Česka s Krafákom sa stretáva, s onými, s Kogim sa stretol, to ja myslím s Kogim. To je hviezda. Nevadí, ja na to nemám. Proste. Už som mu aj odber zrušil. Serem na ňo. Proste, lebo on ma hejtoval úplne moje videá videl a potom mi píše na Skype, že páštite si aká nula. Tak reku som mu nadával, že ty materi a tak. Serem na to proste. Serem na celý život aj tento let's playerský. Toto je posledné video, už poslednýkrát točím. Lebo všetci ma hejtovali proste. Nejde to takto ďalej, určite to takto nejde ďalej. Možno 29. februára dám nejaké ďalšie videjko najbližšie. Tešte sa na ten dátum. Viete, prečo som takýto smutný? Ja som hrozne smutný. Ja neviem ani, čo na to môžem povedať. Odkopla majská Rozália. Ona je pekná cigánka. 3 roky sme spolu chodili a ona ma poslala k lode. Dala mi kopačky. Poslala ma k materi. Vlastne materi ma poslala. Také nervy, čo mám. A ešte tento sneh tu drbe. 20 kg snehu máme. 20 kg snehu máme. Videl to Boh. Videl Boh, aby sme mohli mať 20 kg snehu. A celý deň to len odvážať. Celý deň to len odvážať. Ja som nedovolil Bohovi, nech takto sedie ten sneh. Ja dojdem raz za ním a ja mu vynadám. Dvakrát si rozmyslí, či bude ešte ďalej drbať ten sneh. Bo. Dneska som bol ešte aj vonku, zbil som 8 negrov, lebo som mal strebornú reťazku, túto som mal na krku, oni si mysleli, že je toho železo a chceli to zobrať. Mal som ešte hovorili, že to ide po 2,50, ale ja som nechcel veriť, reku, že poviem 50 na 50 chalene, že ale čo si nie, no piči, my chceme teba, vidíme aj náramky, má všetko, my ťa zoberieme aj za iPhoneom, to je 480 LG. A ja reku, že ne, ideme ešte byť, bo nejdeme. Oni tak, že áno, pravda, poďme sa byť. Tak sme sa normálne byli na feste, nás nech som vyhádzal, chudáci konečne boli bieli, už neboli diskriminovaní. Akože ja nie som rasista, ja som nič také hrozné nehovoril, ale viete, že keď nadávate negrom, tak to v podstate nie je rasizmus. Nie je to rasizmus. Určite to nie je rasizmus, lebo všetci sme si rovní, ako aj rasou, tak i náboženský a neviem ešte ako. Dobre, nebudem sa k tomu vyjadrovať, lebo ja mám to dopredu naštudované, tak čaute ľudia.